Pozor, nezabiť sa. Jonáš nám to ukáže, jaký je vrchár. No, poď. Pozbudujte trošku. Výborne, Joni, drž to. Poď, daj to až hore. Dobrý je. Poď. Jonáš nám odíde úplne preč. Joni, vyhral si. Dobre. Ale decka, vidíte, že Jonáš to dal úplne hore, takže je tu veľká výzva. Kto ide? Takže dáme teraz dievča. Lesana, ideš, dobre? Pripraviť sa, pozor, teraz ideš. Poriadne prehodiť potom. Ale to už nestihneš. Nie, musíme urobiť bezpečnosť. Tak, a musíte si prehodiť správne. Kto je pripravený? Dobre, tak Maťo, ty si už išiel, ide Šimon. Ja idem po Šimonovi. Dobre, počkajte. Prvé zjazd. Tak. Šimon, pripraviť sa, pozor, teraz. Poď, drž to. No, poď. Aj, dobre, tak. Si pekný kus vyšiel, sprav si tam čiaru niekde. A vľaj si tam poleno vedľa. Dobre. Zostaň tam, prosím ťa, na chvíľu. Kto je pripravený? Ja. Tak dáme zase dievča. Čo? Poď, Miška. Miška, si pripravená? Hej, Len tam stojíš trošku, choď bokom. Sadni z bajku. Myši, pripraviť sa, pozor, nezabiť sa. Poriadne musíš prehodiť na poslednú chvíľu. Prejazdu a makaj. Poď, opri sa do toho. Poď, drž to. Výborne, drž to. To je ono, dávaj. Aj, predné koleso vybočilo. Dobre.